Prispejte nám na ihrisko 1500 eur. Máme... Aby sme A koľko tu detí? 200! A chcete ihrisko? Áno! Prosíme vás, prispejte! A budete dobrí? My primúli hospodáru do našej chrámy. Oče volá hospodáru zavolá do vesí. Kristus veľmi dáva, osloví nás dieťa, čo by víry požívali. Čo by víry dožívali.